žiadna láska od čo svet môže dávať, je porovnateľná. Boh, jeho láska vstúpil do izbe a izbe začal žiariť viacej ako to normálne. Všetko vo mne som cítil, že mám ležať na tvári, pred Bohom. Bol som sám v izbe, som cítil, že to je šialené, čo sa deje, sa celé telo triasa. Ja som taký spotený, ja som strašne taký, že taký obrovské láske prišiel, som plakal ako babetko. Som nerozumel, že čo sa deje, Pane Bože, čo robiť? Ja nejak, cez nejaký čas som išiel, úplne vytriasaný, úplne zmetený, že Boh prišiel to ku mne. Som išiel ku mne mama, to bolo v kuchyni. Moja mama povedala, že čo sa deje? Ja som povedal, že Boh prišiel do izby. Mama, Boh prišiel do izby. Ona povedala, že tak choď naspäť do izby a pýtaj, čo Boh chce. Tak ja som išiel do izby, že dobre, Boh, čo chceš povedať? Okrem tomu, že som vedel, že mi taký ľubí, mi veľmi, veľmi milé. A ja som, že bol som hotový. Som plakal. Všetky zlé tašovsky, čo bolo vo mne, zdvihol od mňa. Som cítil, že ako zdvihol. A ja zostal taký triasaný. Ja som, že Pane Bože, ja chcem viac Tvojej lásky v mojom živote. Môj celý život, aby ja viem, že môžem stať silné, keď zažijem Tvoje lásky. No potom, že moja mama prišla do izby potom. Mama vyplakanie, vytriesanie, že Boh prišiel do kuchyni. A taký, že zažil, moja mama zažil takýto láska od Božej prítomnosti. To isté, ako zažil tam. Ja som vedel, že to bolo v mojej hlave. To nemohol byť. A moja mama povedal, že ja viem, čo Boh chce povedať. A že čo? A že Boh chce, aby si išiel von na svete, aby si vyskriesil mŕtvych ľudí. A teraz je čas, aby sme žili. Žiadne viac depresie, žiadne viac ťažkosti, žiadne viac nepokoj. Budeme mať pokoje, stojíme odvážne pre Ježiša. To je viac, než emócie môže dávať. Je to niečo reálne. Boh je reálne. Boh je tu a chce uzdraviť nás. A on vás miluje. A Boh je dobrý. On prija nás. I love you, Lord. For your mercy never fails.